Hasiči a horskí záchranári môžu čerpať z eurofondov 60 miliónov na nákup novej techniky. Napríklad hasičom pomôže zvládať katastrofy, akými sú požiare, povodne či zemetrasenia. V budúcnosti by mohli získať aj ďalšie európske peniaze. Slovenskí hasiči si už viackrát urobili dobré meno aj v zahraničí. Pomáhali napríklad pri záplavách vo Francúzsku a v Taliansku, v Grécku bojovali s rozsiahlými lesnými požiarmi. Napriek tomu technika, s ktorou pracujú, nie je najnovšia. Tak za mnou momentálne stojí vozidlo hasičskej záchrannej služby typu 1B, ktoré slúži ako prvovýjazdové vozidlo na hasičských staniciach, ktoré obsahuje určitý počet vody, peny, výbavu na dopravné nehody, na požiare. Tieto vozidlá už sú zastarané. Časť hasičov a horských záchranárov sa dočká novej techniky. Nakúpia ju za milióny z eurofondov. Pripravili sme výzvu a minulý týždeň sme ju vyhlásili na 60 miliónov eur, ktoré budú môcť čerpať záchranné zložky v Slovenskej republike. Je to výzva otvorená, budú sa môcť hlásiť príslušné útvary do nej dovtedy, kým bude dostatok zdrojov. Môžem spomenúť aj konkrétne veci a to je plán 80 kusov nových zásahových vozidiel. Bavíme sa o 8 kusoch sanitných vozidiel pre ambulancie, špecializovanej ambulantnej starostlivosti pre každé krajské riaditeľstvo. 60 miliónov eur na nákup novej techniky nepokrie celý investičný dlh v hasičskom zbore. V budúcnosti by sme mohli nakupovať novú techniku aj z ďalších európskych zdrojov. Naše požiadavky boli koncipované v minulom roku na 209 miliónov, takže potreba tam je samozrejme vyššia, ale myslím, že takýmito čiastkovými úlohami to nejakým spôsobom vieme postupom času dotiahnuť do tej reálnej potreby, ktorú naozaj zbor teraz vyžaduje. Je predpoklad, že po tejto výzve v budúcnosti po revízii operačného programu budú ešte ďalšie financie, aby sa ten investičný dlh v tejto absolútne kľúčovej kritickej infraštruktúre z hľadiska hasičského záchranného zboru dofinancoval. Takže ešte peniaze určite prídu. Po dodaní novej techniky plánuje rezort vnútra starú obnoviť a presunúť ju dobrovoľným hasičom. Timotej Píš, RTVS.